V New Yorku na Manhattane nie je ničím nezvyčajné vidieť takýto maličký kostolík uprostred mrakodrapov. Možno aj v našich životoch je to často tak, že si pripadáme maličký. Vieme, že sme chrámom živého Boha, že v nás prebýva Duch Svätý, že máme obrovskú hodnotu, ale porovnávame sa s niekým iným, s niekým okolo nás. Ľudia nám pripadajú možno lepší, šikovnejší, talentovanejší. Nemali by sme to robiť. Mali by sme sa snažiť byť na tom mieste, kam nás Boh postavil, snažiť sa byť správnymi ľuďmi na správnom mieste, vnímať svoju hodnotu, rozdávať do tohto života dary a talenty a svedčiť o tom, že sme jeho chrámom a mať z toho radosť.